Dámy a páni, ako si môžete všimnúť, máme tu našu krásnu pyrošov. Takto ju dám už preč, bola samozrejme takto ochránená, aby nenavlhla tak moc. Ale ako si môžete všimnúť, toto je koniec, toto je začiatok. Včera, jak som jedol čipsy, tieto Pringles, ma akurát napadlo, že to bude akurát na túto krásnu gulovečku. Dnes to otestujeme. Takže poďme sa na to. Krásna gulovečka v týchto Pringles, ktorú dneska otestujeme, takto ju odpálime v tom, že proste tuto ju zapálime takto a vyletí to a bum. Som fakt zvedavý. Ďalej tu máme proste našu krásnu pyrošov, videjko, dúfam, že ste videli, posledná časť už je na YouTube dávno a Tu máme rakety, majú ich strašne veľa ľudia, dneska ideme sa máme to odpali. Máme efektovečku, nejaké ešte single shot na kolega, daj to na nákopu niekde pri kompakty. Krásne ľudia, vecičky, krásne odpaly budú. Fakt sa máte na čo tešiť. A my ešte predtým prajeme šťastný nový rok a ľudia toto. A ešte máme ďalšie, zabudol som. ešte toto, dámy a páni, jak odbije polnoc, my si štrngneme, my si pripijeme, pripravíme všetko a začíname touto prvou zostavou. Následne, jak skončí táto zostava, pôjdeme na túto zostavu a medzi tým si môžeme odpaliť také prkotínky alebo... Kompaktičky, to budú cez vlastne každý špeciál. Dámy a páni, odpálime si potom, túto krásnu fontánu Silver a možno, že aj túto, keď ju teda neodpálime predtým. Prvú vec, ktorú odpálime, bude tento koberček ako každý rok. A ľudia, mám chuť na piskajúcu raketku, kolega beriu tam a ideme odpáliť piskajúcu raketku. Takže máme tu aj piskajúce raketky pár. Nám ostali. Kolega ber jednu a ideme na to. Takže berem jednu a ideme A na samozrejme, aha, tu je ešte kopa a tu máte tiež veľa kontentu, ktorú v tomto videjku vidíte. pozri. Paď si like, paď si odber, lebo my sme School Pyro Pozri. a poďme na to. Takže ľudia bereme Pringles, Moje Pringles. žiadne promo Pringles, proste Pringles. Proste, ale majú šťastie, že si v našom videu. Presne tak. Pringles, proste máš šťastie, že je v našom videu. Zasmejeme to kolega, jak sa patrí. A tá sa s tým nesere. Ty vole, ale tá celkom strieľa ľudia. A ľudia, dnes sa máte na čo Samozrejme. sakra tešiť. Dneska sa nám rozbíja tento prak, takže sa snažil troška pripaskovať, To ste videli, ale že nás videli. to nepomohli. Takže ľudia, prvý odpal tohto Toto je show. Nie tak, nie, vyššie to daj. Kámo, to si mi pokazil prak. Tebe šíbe. Kámo, ty si pokazil Jaká prak. je šanca, že ako... Ty si pokazil prak. Kámo, chudák prak. Takže dámy a páni, fail tu určite bude, dúfam, že to bude dobre zeditované, kolega. Ten fail. A samozrejme, dámy a páni, máme tu aj tieto ešte kompakty A ešte zo ďalšiu. streamov, ktoré teda odpalíme. Máme tu aj tieto nosa, čo sú fakt zvedaví. Nemal by to teda robiť hluk. Proti zvieratám to je. Uvidíme, to možno odpalíme o 6. A ľudia, toto bude masakér, tomuto sa teším. A toto bude samozrejme naša posledná zostava z týchto všetkých troch našich. Presne tak. Takže dámy a páni, bude to fakt extrémne a dúfam, že si to užijete. Dneskajší silvestrovský špeciál, ideme na to. Takže ľudia, beriem Moskvita. A ja sa s tým idem srať. Takže kolega, Poď na to. konečne. Oh shit, to je znovu teda. Čo sa deje? Tebe šíbe, Čo počkaj. sa dneska deje? Čo sa zabiť alebo čo? Počkaj, nech to ide von. Kámo, tebe šíbe. Takže dámy a páni, ešte predtým si toto rozrežeme, aby sme to videli v plnej kráse, takže poďme na to. Lebo samozrejme budeme to dávať na miesto činu za chvíľku, takže aby to bolo pripravené všetko. Takto to tu krásne vyzerá. Dúfam, že ste to teda proste... Je to vidno aj zo toto, ale tak to vidíte v plnej kráse. Ale nevadí. A ešte 30 mm A ráčik. ešte tu máme tento, ktorý nevidíte, cez tento papier a ideme na to. A toto, dámy a páni, sú už fakt rakety. Toto už sú fakt rakety. 30 mm, 25 mm, 20 mm, 30, 20, 25 a tu máme ľudia. Ešte to dolepíme, dámy a páni, takže toto tu už iba otočíme, ale ešte predtým toto rozrežeme.
uši. Dúfam, že ľudia nebude snežiť na Silvestra, lebo to bude potom extrémik. Ale nevadí, A takto aj taký Silvestre si Kolega, užijem. ukáž to v plnej kráse. Ľudia, pôjde sa na tie veľké diery. Takže toto je naša pyrošov v plnej kráse. A teraz bude strih a budeme to... Dorábame to ešte. takže teraz bude strih a my to len takto otočíme. Tú pyrošov. Aby sme toto prilepili zo spodu aj toto aby sme prilepili Takže zo spodu. poďme na to. Takže dámy a páni, máme to obrátené. Dáme to obrátené, dámy a páni. A už to tu len krásne takto prilepujeme. Spásko zametnuté, takže kolega krásne to oblebí jak kar. To nie je šanca, aby sa to pohlo. Není šanca, dámy a páni, toto není šanca, aby sa niečo s týmto stalo. Ešte je takto pre istotu. Ten kar sa absolútne nehýbe. Teraz sa nebude hýbať absolútne už. Chytám. Teraz is no chance to move. Takže dámy a páni, zamietnuté. Čiže normálne ľudia k tomu nemajú prístup, iba profesionálne. A teraz, to si všimol, čo bolo aj hentam, že bol kam prelepený Čo? tento kompakt, takto. Na minulej kápe došiel od toho. Okolo toho karu? Aby to kam držalo. To Tebe som kam šíbe. dobre vymýšľal, tedy kámo. Počkaj, pozor. Dorike, nesiem natáčať normálne. Dámy a páni, dúfam, že to video bude dobré. Lebo kolega toto ešte krásne odletuje do kolečka. Aby a bol 100% aj safe. okolo posledného káru. A teraz krásne ide z druhej strany. Takže poď, poradne to tu oblep. Ale poď dole viacej asi. Lebo si tam hore. Je to riadne. A ešte dole poď. Krásne, dole, zamietnuté krásne. Kámo, to keď niekto uvidí, čo ti šibe, tak to zamietnuté. Dámy a páni, s páskou zamietnuté, to tu je krásne prelepené. Kámo, A více toto je naša finálna, zapáskovaná, 100% nehybná pyrošov. Takže všetko by malo dopadnúť v pohode, všetko by malo byť v pohode a uvidí sa až na samotnej pyrošov, ako to dopadne. Takže dámy a páni, zapali sme aj stream na TikToku. Kolega tu krásne má streamec. A Extreme Thunder sa volá. pomaličky pôjdeme na väčšie a väčšie odpaly. Takže ľudia, ak si môžeš všimnúť, vonku začalo snežiť, čo je extrém. Takže tento rok budeme na Silvestra po snehu a som fakt zvedavý, že jak to bude vidieť. Takže ľudia, poďme to zervať. Takže ľudia, vidíte extrémne podmienky snehové, čo si blázon, extrémne snehové podmienky. Začalo snežiť, vidíte koľko už centimetrov snehu, možno že pár milimetríkov asi iba. Môžeme to odhrnúť a ideme na odpal Crackling Bug. Tu nás sú už ozvení, jak svinia. Pomeral. Ty vole, krásny Crackling Bug. Dobre, poďme na... Dámy a páni, poďme na to. Daj tu ďalej, tú tašku. OK, celkom peťalica. Vidím tam ten knot. OK, dúfam, že sa neprevráti ináč. Ne, však sa to tam... Už to prevrátil. Kámo, však... Kam ide? Za tebou. On sa prevrátil. Čo ti šibe? Aj to vidíte. To bolo len Ďalší odpál dňa. Kámo, autobus. Tobiadočko, ďakujeme za donate. Poďme na to. Shit, ale to sú pekné peťelice. Pane, to je... Fúha, to je extrémna Sem pečelica. pacám. To je extrémna pečelica. Poďme skúsiť odpal. Som fakt, že zvedavý. Zrejme 20 divákov. Poď ďalej, poď ďalej, poď ďalej. Ty!
Ty vole, kolega, ty si tam akurát behol. Poďme na to, muerte. Toto je ľudia, ale fakt petelica. Maj si, dám dole frigovicu, to chcem očiť. Kápočka, no to ide celkom zlým smerom, ale nevadí, to nepoje. Krásne. Krásne do vzduchu. Ty vole. Poďme na raketu. Poď ďalej, radšej. Kámo, Dobre zvuky. reálne peteličky musím uznať. Takže štvorranový kompaktík homemade. Poď ďalej, oveľa ďalej. Ten druhý sa neodpálil, či ten posledný sa neodpálil. Nejaká žabka. Som fakt, že zvedavý na žabku. Takže poďme na to. Takže dámy a páni, mega odpal. Poďme na to. Krásny odpal. Poďme na žabičku. Poďme na žabku. Kam to je rýchle jak svinia, ale. Ty vole, nestíham. A to ešte, tam je niečo. To čo robí? No ukáž, daj. No chyť si. Wow, to je sila. Pou. Teraz sa to ukázať typnú. Dámy a páni, vidíte pou? Škoda, že už je konec. Kolega na bok. Takže dámy a páni, tuto kolega pripravuje. Ďalšiu pirošov Môžete si všimnúť na diaľku. na diaľku, jak to krásne to tu prepája. Je to všetko prepojené. Máme tu prepojené od baláža pyro 3 hodiny Zapal do som. polnoci. Dobre. Poďme na to. Bereme. Povedz kedy, poď. Vypni Ačko. Shit, pekne. Skúsim Bčko. Ty vole! Ty! To bolo už peknejšie. Dečko. Wow, super. Ešte tam čo je? Wow! Ty vole! Kámo, to je fajnotka. To je všetko. Takže Takže máme tu aj dufiraka. Pomená Doom Boom Middle. 2,5 gramu. Starý. OK. dúfam, že pôjde. To sa na zemi odpál, mohol si ďalej. Akože... Krása. Takže poďme na to. Kámo, toto bude rada raketa. Poďme na no limitku, jedna raketa je tak 12 €. Poďme na to. Odpaluj. Poďme na kompakt. Poďme na no sound, pet friendly. Som zvedavý, či to bude pet friendly. Poďme na to. Bezzvukový kompakt. Som fakt zvedavý. Riti. Nebojte sa. Vidíš? Je to bezzvukov.
Tak ale bolo to bez zvuku, bolo bez zvuku. Akože je to také pre psov, si myslím. Ale bucha to keď. To bolo. Takže dámy a páni, T2 raketka, nec 20 gramov. Teraz dopadla nie tyč. Čo robíš? Poďme si odpáliť T2 raketu, potom single shot, potom kompakt. T2 raketu 20 gramov. Počkaj, dám ho asi nabok. Trošku. Poďme na to. Na to, že to bola taká veľmi väčšia. Limited Edition od Klasku Compact, pomenaň. Ešte máme single shot. Kompakt ďalšie tam takto. Poďme na single shot. Gold Crown. Gold Crown. Bereme si boru, nebojte sa ľudia. Bereme zmes rakiet, ideme na odpal. Ty kokos. Toto je čo, Muerte? Či niečo, Scream? Muerte. Silná raketa jak svinia. Poďme na ňu. OK. Muerte. Tahilosta. Tachcilosto, to sú nejaké fínske raketky. Poďme na ňu. No, ale slabúčka raketa. Ideme na Dangerous raketa. Dangerous. Ukážu. Dangerous, let's go. Dangerous, let's go. OK. Ideme na T2. 10. T2, tá je najsilnejšia, čo tu máme. Tahiti. Takže Tachtilozzo. Tahiti, ideme na Tahiti. Tady máme knot. Tu máme knot, poďme na to. Pekná. Aha. Našťastie to bolo niečo slabšie. To je pekná fontánka. Zas si svetlo. Toto som fakt extrémne zvedavý. Ale pekná. Ne. To je Big Bang. Big Bang 2G, ideme si ju odpáliť.
Slabé. Takže zdraví vás Skolpino! Dámy a páni, je pár minút pred polnocou. Už to tu prepájame posledné doľaďovačky. Už to tu je pripravené na tomto krásnom podnose, na tomto krásnom placi. A tu sú naše zostavy. Prvá, druhá, posledná zostava. Kolega tu ešte pripája všetky zostavy do zariaďovacieho odpalovača. A tu sú ešte veľké také light kompakty, ktoré odpalíme o polnoci. Ty vole. Prestalo akurát snežiť. Ty. OK. Dobre, poďme. Wow! Kámo, to je celkom dlhé. Ty kokos. Kámo, to ešte len Ľudia, šťastný nový rok. Ho, ho, ho. Oh! To už je konečné. potom je na ten silver. A toč už vrch, ja točím spodok. Dobre. Kolega, sem! Poj, zapaluj. Kde to je? Asi na druhej strane. Oj. Takže koberček, poďme na to. To točíš ty. Najväčší 1000 ránový koberček. Poď, skončí Remčík. Počkaj, čo ideme zostaviť? Poď spoločne. Začíname Dčko. Dčko není u ma. Dčko je hinto. To je malý. Dčko je od najmenšie. Kámo, to je nejaké dole. Kámo, sa ti šibe, to je pekne dole. Teraz to ma tiež zanúčiť. Toto má určite. Popri tom ideme na Dčko. Ide to? Ty vole! Šťastný nový rok! Ide to? Ide, prepojil sa. Dobre. Čo ti mece? Prepojil sa, kľud. Ty koľko si ide? Prepájajú sa som. Kámo, dobre, krása. Dobre ľudia, zabačaj. Môžeme Dčko? Cčko. Slaď Cčko, poriadne. Poj. Ešte.
bola raketa. Druhá zostava, zabudol som. Však to je druhá. Hej. Počkaj, tá tretia je kolkatka? Bčko, Ačko, a to ja spravím, alebo kam ja... Ne, ja mám. Ty musíš Bčko, Ačko, jen na nás. To fakt? Hej, Ty dám Ačko, ty dám Bčko. najprv Bčko. No poď. Stlačím Bčko. Ačko. No stlačím. Hej. To sa nejde stejno zameru. Ešte? Kámo, to nehovorí. Čo tam je? Kámo, počkám chvíľu. To je kámo ten pyrotechnology. Lebo ten pyrotechnology posvetý. Tak musíme ísť. Daj mi tie kľúče. Ktoré sú A čo tu? to tam je? Ako má správené? Počkaj. Musím tam ísť. Počkaj. Ja, z boku. Daj mi zapalovač, máš? Mám. Takže on kámo zlial ten pyrotechnology podľa mňa. Počkaj, kde je? Počkaj. Hej, pyrotechnology, lebo kámo tam sa nepripojila tá šnúra posledná. Kde to je? Zapalím to. Počkaj, ale ručne, Poď. nie. Toto dáme, to pôjdeme ručne zapaliť. Sere sa na to. Však ručne. Zapal. Však tuto to zapalím. A to podobil na nás, to ser sa na to. Jak obidve, však tento nejde, nie? Tento ide. A však tuto je vyhorený. On ešte pôjde, on není celý. No zapal. Tento. Jaký? Tento. Ešte poď. To je konečné, ale to je pyrotechnology. jo. Toto? Pôjdu 50. Kedy? Teraz. Tak poďme na to. Čo točíme? Počkaj, ešte by si ulešiel na konci. Kámo, ale to má nastrel tej pyrotechnology. Tento zlyhal. Dáme Oni tento tam musí ešte. navohnuté jak smia, daj tento naraz. Kámo, škoda. Navohnuli. Počkaj, teraz šikmač. Jaký šikmač? Počkaj, čo tam ešte je? Čo tu ešte je? Tam šikmač, to nabok. No daj. Ja hinten? Poď. Kámo.
to všetko. Ešte čo tam je? To je kámo, tam to nabolo jak svinia podľa mňa. Ale ešte tam je taký kompakt. Raketu môžeme ísť akurát tak. Je to isté. To sú rakety, asi a hento. Je raketa? Kámo, čo ti dáva? Kam ide? Kámo, ale tak... Poj gulovku, už ma zaujíma. No poj tú gulovečku. Poď na tú gulovku, no. Tu je, ne? Či kde je? Tu je, poď sem. Fontána. Poj. Je to kompakt ešte, ne? Dáme To to. bude buď fail, alebo nebude fail. Toč. Netočíš? Čo netočíš? Točí. Poď ďalej. Ty vole. Ja ešte idem na tento raketky, ale kámo do riti. No poj. Kámo, čo ti dáva? Jaký ešte sa neodpálil? No, tento rok to bolo proste oné. Krátke. No. Ešte aj hasla raketa. Čo ti ešte neverujú? Ty moc to chceme vediečko ísť, poj. Kámo. Odpali. Kámo, ale porane odpalujte bez šibe. To s tým neserú. Tento rok kámo sa fakt s tým neserú, ale... Kde je ešte ona? Tak dáme domov 30? Dáme. Ešte tam je na limitka. Tu je ďalšia limitka. Kámo, ale škoda hyn toho. Máš? No poj. Hyn tie vedľajšie je čo? No poj. Aspoň, že tak doriti. Kámo, aspoň, že tak nie, až fakt. Ale kámo sralo, keby to nešlo. A ešte niečo nebuchlo. Kámo, ale to je čo To na nabolo poli. všetko, ti Všetko hovorím. je na poli, ešte aj tento. Sami začí, kde to bol? Tento. A to nezapalíme nejak. Počkaj, toto skúsme rozobrať. To ale išlo, tento išiel. Tento čo teda? Sem to placnem. No, možno, že? Máš? 50 kg na voľnú. No poďme na to. To Ale sa úplne. pažívaj. Keď to sa pôjde. Tá už ide. Ľudia idú, len čo laknú. Pozor! To je bomba, jak svinia. Miller, to je raketa. Ale aj tá golka bol dobrá ináč. No bolo. Golku ste odpalili? Hej, to bolo to dobré. Úplne také veľké. Môžem zase aj toto zapáliť. Poď. Tak čo, ideme?
Dám ja? Ide. Počkaj, ide. Ide? Či ne? Asi už ne. Tam si to odpojil asi. Tvoje ser sa na to. Takže dámy a páni, krásne to tu popratali na jedno miesto. Už to ideme krásne dať naspäť. Naspäť to ideme dať, ešte tu vidím voľakú raketku. Tak si ju odpálim. Dobre, krása. A dámy a páni, toto je teda záver, by mal byť. To je navohnuté jak svinia. To nebude horeť. Čak, zapal jedného piráta, ne? A to... Zapalím toto, to tam bodím. Ozaj, no, to daj, no. Ako svetlicu. To daj. Tam daj. Toto. Toto horí. Tak som tam hodil servíka. No daj, nahoď to tam, poj. Už to počkaj, už to horí. Daj kabelu. Kámo. No už to horí. Tam musím... Kámo, čo ti dáva? No poj. To bude ale veľa pečeli, tam si táčky Juriti. Čo? Neuvidíme, ale si zahodím. Tam bola asi petička hodená. To jakú ranu spravilo. Už zás rozletelo celé? Aha. Rozbilo to. Čo ti šíbe? To musí peknúť. Na 100%. Tá druhá sa chytila. Tak tam hodíme Dum Bum Simply the Best. A hotovo. Simply the Best. Daj. Dotáčok. Prikýbel. Prikýbel, taký byl je v A ne. Pozri, jak to horí a nebúcha to. Piráty, aha. Slnečko spravíme. Kúkaj okolo pirátov. Ozaj, to sem, no. Aha, takto to zapali, si dáme prach. Kúkaj piráty. A ďalší, chyť. Poď, hoďte to tam. Oh shit. Teraz to musí zahrať, smierne. Steha, pišťalka. To tiež pomôže. No daj to tam všetko. Tam sú rotačky, no. Krásne, teraz som hádať, že petardy slabé. A 5. Tak dúfam, že si to zober, alebo čo keď chceš. Takéto, ne? Nebezpečné? Pokiaľ zapalujú, to zapalíme už. Vlhké? To ani nepoď odpaliť, čo? Nebezpečné vlhké. Dobre, dáme páni ukončenie programu. Šťastný nový rok 2026.